Robo Grigorov, zavoláme výťah. Tri, dve, jeden, nula. Za jedna. Seriousno slyšíme. S1 0 1 2 3 4 Silvia Mollerová 5. V tomto paneloku býva Tibor Štúr 6 7. Už má Google Meet aj Tibor Štúr a Jožo Husár, dokonca aj Jano Ličko. A pani Mollerová má úplne všetky aplikácie v mobile, aj Goldis, dokonca aj Mafiu 2. Čo? Ty si mi zvoní. Teraz. Hej, Čo? idem výťahom sa odviesť. Ale vyťahol, na čo si mi zvoní? No čau. No si tam svoje rodiny. 6 5 4 3 2 1 0. Islas. Islas. Robo Grigorov 56.